Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetin. Dnes sa budeme venovať jazyku Python v prostredí Code Combat. Budeme používať individuálnu verziu, nie verziu pre triedy. Keby ste sa nezaregistrovali a začali hneď hrať, tak to vyzerá úplný začiatok. Ja som už však zaregistrovaný, tak sa prihlásim ja cez Google+, môžete sa prihlásiť cez Facebook a individuálne e-mailom, menom. No a pretože som prihlásený aj ako učiteľ, ma to hneď hodí k triedám. Ja chcem hrať, tak zmením túto adresu na play. No a hra sa stále vyvíja. Pribúdajú nové levely každý týždeň, každú stredu. Levely, ktoré máte dokončené, u tých sa objaví takáto červená zastávka. Sú rôzne typy levelov. Červený kruh znamená level, ktorý je v dispozícii pre všetkých. Tieto s bielou hviezdou a s modrým pozadím sú iba pre predplatiteľov. Levely, kde vidíte číslo, sa môžu hrať opakovane a získavať stále väčší počet diamantov. Tak. Túto hru prekladám do slovenčiny, no a pri týchto videách chcem tento preklad skontrolovať. Potom ho prípadne opraviť, doplniť. Začneme prvým levelom Žalár v Kitgate. Tu máme popísané, čo je našim cieľom. Zmocniť sa diamantu, nedotknúť sa ničo iného, čiže stien, kde sa nachádzajú trne. A tu sa naučíš základné pohyby s tvojim hrdinom. Ja som predplatiteľ, preto mám veľký počet diamantov, aj dobrú výzbroj. Vy začínate s 0 diamantami a základnou výzbrojou. Ak nie ste predplatiteľ, tak máte na výber iba jedného z dvoch bojovníkov, buď Aniu Vestn alebo Tarina Hromopestia. Ďalší bojovník, tu je strelec, mák, opäť bojovník, strelec, mák, strelec, mák, bojovník, mák. Vidíte, že nie všetko mám už preložené. Konca tu máme aj dvoch uzamknutých, strelec a opäť bojovník. Tu si môžeme zmeniť jazyk. Python, JavaScript, CoffeeScript, Lua. My si necháme len Python a pokračujeme ďalej. Hraj. Takže ciele, vyhýbaj sa trňom, zober diamant. Musíme sa dostať k východu. Tu máme ešte raz
napísané, aký jazyk používame, a tento hashtag nám určuje komentáre. Tento program, tieto riadky sa nevykonávajú, sú to iba komentáre. A keď ukážeme na metódu, tak sa nám objaví slovenský preklad. Tak Python je jazyk objektovo orientovaný. Našim objektom je tu hrdina a pomocou bodky k tomuto hrdinovi pridávame metódy. Programátori pre nás pripravili predefinované metódy, ktoré máme vďaka týmto čižmám. Keby sme ich nemali, tak by nám tie metódy nefungovali. No vďaka týmto čižmám môžeme používať tieto 4 metódy. Hrdina choď dole, vľavo, vpravo a hore. No a metóda vždy končí týmito zátvorkami. Zatiaľ sú prázdne, ale môžu obsahovať aj argumenty či parametre. Tieto slová sa často zamieňajú. Používajú sa v rovnakom význame. Takže najskôr to hrdinu teda posunieme dole. Stačí napísať iba jedno písmeno a potom si vybrať, čo treba. Nemáme to tu, tak píšeme ďalej. Dole, keď bude hrdina dole, tieto značky nám určujú, na akú vzdialenosť sa presunie. A už sa musíme dostať iba k tomu diamantu, to je smerom doprava. Doprava po anglicky je right. Hrdina choď doprava. No a toto je celý program. Začína to jednoducho, ale úroveň sa postupne zvyšuje. Vždy po skončení dostanete body skúsenosti, kryštály. No a môžete si povedať aj iné riešenia, alebo hneď pokračovať riešenia iných hráčov. Takže tým sme skončili prvú úroveň Žalár v KitKatte.